Ďubník trojprstý. Vtáčik bez palca. Je jediný zo stredoevropských ďatlov, ktorý má tri prsty. Dospelé samčeky, ako ten náš na zábere, má na vrchnej časti hlavy žltú čiapočku. Samičky čiernu. Na vyberanie chrobákov spod kôry mu slúži dlátovitý zobák a lepkavý koniec jazyka. Vo vertikálnej polohe používa tuhý chvost ako oporu svojho tela. Lekár lesov mu hovoríme pre jeho užitočnosť pri likvidovaní škodlivého hmyzu. Občas sa však krmi aj lesným ovocím. Hniezdi v dutinách stromov. Vstupný otvor vydlabávajú obaja rodičia. Samička a samček sa o všetky povinnosti spravodlivo delia. Striedajú sa aj pri sedení na vajíčkach či pri krmení mláďat. Jeho domovom sú najčastejšie smrekové lesy. Ďateľ trojprstý je zákonom chránený a patrí k silne ohrozeným druhom európskeho významu. Jeho spoločenská hodnota je vyčíslená na viac ako 1600 eur.